kyberšikana. Čo to vlastne je a ako ju rozpoznať? Viete, na koho sa obrátiť, ak niečo podobné zažívate? Práve mladým sa snažia ukázať, ako pracovať s internetom, hovoriť o tom, kedy je toto prostredie sociálnych sietí bezpečné, hovoriť o rodovej rovnosti, o nenávistných komentároch, ako s tým bojovať a ako vytvárať pozitívny vzťah k sebe samému. Projekt SOM je rozšírením bývalého projektu HIV/AIDS prevencie a je teda rozšírený o rôzne témy. Rovesnícky nátlak, kyberšikana, bezpečnosť online priestoru, rodová rovnosť, sexualita na internete, nenávistné či nepravdivé komentáre. To sú všetko témy, ktorým čelí dnešná mládež na internete. Žiaci sa väčšinou boja o takýchto témach rozprávať. Nie je to úplne bežná téma v dnešnej spoločnosti, preto sme sa rozhodli tento projekt realizovať a teda aj nejako viesť týchto mladých ľudí ku komunikácii. A mali by komunikovať hlavne so svojím okolím. Keďže žijeme v 21. storočí, práve mládež, študenti, deti, žiaci čelia nástrahám tejto doby. A preto je táto téma, si myslím, že veľmi aktuálna. 1. augustový týždeň bude národný kurz, kde budú vyškolení koordinátori. Tí budú ďalej viesť rôzne sedenia pravidelné na školách. Cieľovou skupinou sú druhý stupeň základných škôl a strednej školy. Netreba sa báť o svojich problémoch hovoriť. Dôležitá je predovšetkým komunikácia. Roman Martinský, Telke.